Dobré ráno z Barcelony, aj keď už je 1 hodina po obede. Ale trocha sme si pospali dneska, keďže večer v noci sme ešte boli tu na prechádzke na tomto mieste. Ešte sme sa išli najesť, dali sme si, ja som si dal KFCčko, ktoré sa nachádza tu nahneď pred Sagradou. Je teda už 1 hodina, chladná dnes je, sa trocha pomenilo, mali sme ísť do jedného parku, ktorý sa nachádza, lenže bol úplne vypredaný na celý deň, takže ideme sa pozrieť sem. Dá sa ísť aj dnu do Sagrady, lenže to stojí to okolo 38 eur, aspoň som pozeral na internete. No teda nejdeme, neviem, či sa oplatí za 40 euro hore, ale chápem, asi je tu hrozne veľa turistov, je to jedna z najikonickejších vecí tu na ročne to navštíví cez 2 milióny ľudí. Takže zaujímavé to je, ľudia za to zaplatia, ja za to 40 eur nedám, ale ak vás to zaujíma, môžete ísť aj dnu, dá sa ísť do jednej z veží. Tu najvyššiu stavajú, táto tuna, tá bude dostávaná niekedy do 15 rokov, do roku 2040 by mala byť dostavená a má výšku okolo 170 metrov. Predel začína zhromažovať celkom dosť ľudí. Keď sme sem došli asi pol hodinu dozadu, tak to bolo celkom menej ľudí ako teraz. A predtým klasicky nejaké suvenýry predávajú. A tu sa stretávajú skupinky, ktoré idú hore. Tu je myslím, že rád na vstup dovnútra. Ako ste si všimli, alebo už ako už určite viete, tak táto budova sa stále stavá. Táto bazilika alebo kostol rímskokatolícky je stále vo výstavbe. Ho výstavbe už v roku 1888, čiže už viac ako 130-140 rokov. Pôvodný plán na dokončenie bol v roku 2026, lenže bohužiaľ sa to nestíha. A bolo to prepočené do nejakého roku 2035 alebo 2040, takže až za nejakých 15 rokov to bude dostavené finálne, aspoň teda podľa odhadov. Dostavené to nie hlavne kvôli tomu, že nie sú financie na to, keďže celá výstavba je dotovaná z darov od ľudí a z technologického pokroku, ktorý stále je taký, aby dokončili túto mohutnú stavbu. Ešte sme sem dorazili z tej druhej strany, z tejto strany sa mi to páči oveľa viacej ako z tej predtým. Aj svetlo je to oveľa krajšie na to. Inak dá sa dnu dostať aj zdarma, pozeral som to niekde. Je tam nejaká kaplnka, v ktorej je každý víkend, mám pocit, omša, na tom, čo sa dá ísť. Takže dá sa dostať zdarma do nejakej časti toho, kde sa nemusí platiť. Sagrada celých 137 rokov nemala stavebné povolenie, nemala povolenie na stavbu. Až v roku 2019 získala toto stavebné povolenie, patrí na mestu. A tu je to ukázané, ako by to malo vyzerať finálne. Tu je tá najvyššia veža medzi tým. A zatiaľ sú postavené len tieto vežičky. Táto sa dostaváva. A ideme asi skúsiť ísť na vecko na McDonald's, keďže nevieme, kde sú tu záchody. Nenašli sme žiadny záchod zatiaľ. Tak ideme pozrieť, či v McDonald's sú, keďže v KFCčku neboli žiadne. Tak dúfam, že mekači budú aspoň. Alebo neviem, niekde nájdeme. Tak už sme v metre, presúvame sa len tu jeden prestup medzi metrom. Trvá to asi nejakých 15 minút, takže tak už sme tam. Chceme si kúpiť ešte tu na vodu, ale ešte tým záchodom, tak v McDonald's sú záchody, našli sme ich tam, takže ak budete hľadať záchody, McDonald's. Už sme dorazili na španielské námestie, alebo po španielsky, či po katalánsky Plaza de España. Tu sa nachádza obrovská aréna, ktorá bola bičia aréna, kde bojovali biky proti sebe. Bolo to prerobené na moderný nákupák, do ktorého teraz ideme. Ľudská si ide dať ešte dačo na jedlo. Chceme navštíviť ešte nejaký supermarket, kúpiť nejakú vodu, dačo malé ešte. A presuneme sa po tejto ulici smerom tam, kde sú tieto dve veľké veže. O nich si povieme ešte o chvíľu, povieme po tej ceste až dozadu, kde sa nachádza nejaká lanovka, ktorá nás vyniesie na tú horu, ktorá sa nachádza za tým. A o tom si povieme, že o chvíľu budeme pozrieť do toho nákupáku. Na tú arenu hore sa dá výsť. Je tu takýto výťah a tam sú aj schody vzadu. Neviem ale, čo sa za to platí, čo to stojí, ideme to pozrieť. A predpokladám, že to je písané Euro 50, takže asi za Euro 50 sa ide hore. Takže ideme sa pozrieť hore. Sme vyšli hore a tu sa toto nachádza to námestie, na ktoré pôjdeme až dozadu. Tu sú dve veže, oni sa to volá, že veže Benátok, alebo Benátske veže. Na konci sa nachádza obrovská katedrála, na ktorú pôjdeme v posrede ešte. A tu na vzadu sa nachádza tá lanovka, neviem, či tu bude vidno, tu je tá lanovka, ktorou sa ide hore na nejaký zámok, či čo tam je hore. Pôjdeme to pozrieť, odkiaľ ide, či sa tam dá stále dostať. A toto vzadu vidím prvý raz, neviem, čo je vôbec toto, pravde toto. Asi nejaká televízna veža, predpokladám. Sú tu dookola nejaké reštaurácie, nejaké obchody a výhľad, 360 stupňový výhľad na Barcelónu.
Ak sem hore, sa možno dostať aj zdarma. Tu je vstup do shopping centra, takže do nákupného centra. A nemusí sa platiť, možno iba za ten výťah sa platí a za schody. Schody sú zdarma. Takže ak tu budete, chcete ísť hore, poďte cez ten shopping mall. Člen shopping mall, je to zdarma. Nemusíte platiť vstupenku a dostanete sa sem tak či tak. Celé toto námestie od tej arény v podstate až po túto katedrálu bolo vybudované na Expo 1929. Takže už to má pomaly 100 rokov. Toto je tá hlavná budova, kde sa konali tie výstavy SkyExpo. Tieto veže boli vybudované ako vstup do tohto výstaviska. Majú 47 metrov, sú teda benátske veže. Boli inšpirované nejakým kostolom v Benátkach. A je to nejaký dopravný uzol, turistický uzol. Je to dosť navštevované toto tuná. A ideme sa pozrieť ešte ďalej. Tak zistil som si, že to nie je katedrála, je to Národný palác Montjuïc. Montjuïc, pod tým sa nachádza táto fontána. Táto fontána funguje celý rok, okrem januára. Od nejakého 5. januára do nejakého 5. februára, mám pocit, je nefunkčná. Je tu taká svetelná show, funguje myslím, že od 20:30, každých 15 minút. Lenže my to bohužiaľ nevidíme, keďže je január. Španielské schody. Španielské schody? Španielské schody sú... Taliansko. Jak neviem, sa nachádza tá lanovka, je to ešte celkom kus odtiaľto. Lanovka by mala ísť do 6. hodiny. Lenže už sa stmieva a za hodinku asi už bude tma. Bude 6 hodín, už je okolo 5. pred 5. Takže neviem, či nás ešte zoberú hore. Ale ideme sa na to pozrieť, či sa dá ísť. Ideme to nájsť. Ak by niekoho zaujímal tento palác, tak mu sa dá ísť. Pozrieme na Google mapách, že sa dá kúpiť vstupenky priamo na webe stránky tohto palácu za 2 eurá. Ak sa niekomu nechce chodiť, tak nachádza sa to všade takéto eskalátory, keďže je to v obrovskom kopci, tak všade sa dá ísť takto eskalátorom. Ale my hľadáme tú lanovku, ktorá by sa mala nachádzať niekde tam. A neviem cestu, takže sa ten hodiť asi do Google Map. Uvidíme. Tak to sú nejaké časy, je teraz január až február, takže to od 10. do 18. je práve teraz 5 hodín večer, takže snáď sa to dá stihnúť ešte, ale lístok stojí 16 eur. Len cez internet to stojí nejakých 13 eur, je tam nejaká zľava. Tak posledný ide 17.45, tu už sme tu na, kde si kúpiť lístok, ale si ho kúpim cez internet rýchlo, je tam zlacený, nejakých 10-15%. Ale to by mali ísť hore, takže musíme stihnúť do 14.45, to je 17.45. Táto lanovka má 750 metrov. Je tu takýto výhľad na celé mesto. A inak tuto to začína. Tu už je koniec. Takže to je také maličké. Čakal som to trochu väčšie. Stojí to 16 eur na osobu. Pokiaľ platíte cez internet, tak to stojí 14.40 to stojí cez internet. Sme tu sami v tejto kabinke. Je tu pekný výhľad síce, ale je to dosť. Za 15 eur z nás zoberie iba fakt 2 minúty hore. 2 minúty. Takže trocha som si to zmýlil a my pokračujeme ďalej hore. Toto tuná je tam medzizastávka, lenže ja si myslel, že hore ideme úplne inou trasou a naspäť až ideme na túto medzizastávku. Lenže my ideme hore cez túto medzizastávku, ale nezastavujeme. Pokračujeme rovno hore, takže to rovno iba prešiel hore a neotvoril dvere. Takže už budeme pomaly hore. To je to ďalšia minúta. Dobre, je to minúta navyše ešte hore. Takže 3 minúty tá cesta trvá možno. A budeme už teda hore, neviem poprime, čo sa nachádza na tejto medzi... Nechajte to pekné, teraz som sa všimol. Neviem popravde, čo sa nachádza na tej medzizastávke, viem, že hore sa nachádza ten zámok, z ktorého bude pekný výhľad dole. Máme nejakých 35-40 minút, dokým to je poslaná lanovka dole. Takže musíme sa trocha poponáhľať, aby sme to stihli. A zajtra sa presúvame sem do tejto... Barceloneta, volá sa to Barceloneta, to mesto, rozvíšal som, ak sa to volá. Volá sa to časť Barceloneta, je tam pláž. Je tam pekný prístav, takže v ďalšom videu uvidíte tieto veci a poďme sa pozrieť do parku. Tak na tomto kopci sa nachádza starodávny zámok, alebo čo to bolo predtým. Bolo to väzenie, ktoré sa to prerobilo na vojenské múzeum. Volá sa to zámok Montjuïc a vo vnútri sa teda nachádza väznica
z 17. storočia prerobené na vojenské múzeum. Zatvárajú to za pol hodinu, takže je to sa ponovne to pozrieť. A po nám aj za nejakých 20 minút odchádza posledný spoj, posledná lanovka dole, tak sa na to stíhame. Tak vyšli sme hore, myslel som si, že nám platí vstup do tohto zámku, či do toho väzenia bývalého, ktoré je prerobené na vojenské múzeum. Ale bohužiaľ, tento listok, ktorý sme platili 30 eur za dve osoby, neplatí ani dnu. To je iba doprava sem hore, aby sme sa sem dostali. A za to sa platí ďalších 12 eur na osobu, takže ďalších 24 eur na to, aby sme videli vojenské múzeum. Myslel som si, že to je v tom, preto sme zaplatili 30 eur, ale to 30 eur čisto za to bola nauku. Ale aspoň tu máme pekný výhľad na celé mesto z tohto kopca. Sú tu nejaké kontajnery. Tu sa asi... Dosť veľké to tu je. A tu sa nachádza náš Barceloneta, tam je tá pláž, tá najznamejšia, taká tá, jak sa volá tá budova, hotel v tvare plachetnice. Tu sú už obrovské výletné lode, tam sú viacera za týmito stromami, ale nie je tu veľa stromov, takže moc to nevidno. Toto je tá budova, čo som myslel, tento hotel, neviem čo to je, tam dvojité Včko, ale určite každú to budovu pozná na tej pláži. Zajtra sa vydáme tam, tým smerom. Je to aspoň pekný výhľad za tých 30 eur, aspoň to. Takže za 15 minút nám už ide posledná lanovka. Už sa blížime k tej lanovke, ideme už dole, snáď ešte stíhame. Aby sa tu nachádzať, ale že asi sme zlý smer, musíme sa dostať hore ešte. Musíme sa ísť najesť, je 6 hodín, za 15 minút je 6 hodín. Lenže je tu siesta, takže sa nenajme ďalšie 2 hodiny, musíme čakať do 8. Už sme chceli sa najesť, že pojme na izbu konečne, lenže tu funguje tá siesta a máme ďalšie 2 hodiny nič nerobenia, aby sme sa išli konečne najesť. Keďže sme nejedli, sme hladní celkom už. Spravili sme si rezerváciu do tej tajskej reštaurácie, do tej výbornej tajskej reštaurácie, sme boli včera, neviem, či ste videli video minule, ale našli sme jednu tajskú reštauráciu, veľmi nám to chutilo, sú tam trochu vyššie ceny a tak také normálne na Španielsko už, ale ideme sa tam vrátiť. Včera sme nemali rezerváciu, takže sme mali nejakú 3/4 hodinku, potom nám vravili, že musíme odísť do nejakej 9:30, takže dnes sme to vybavili rezerváciu, máme rezerváciu, máme ešte asi hodinu a pol dovtedy. Takže neviem, ideme sa motať hodinu a pol a potom poďme do tej reštaurácie. Takže ešte keď máme čas, tak sme sa vybrali ešte na tú arenu pozrieť hore na to 360 stupňovú vyhliadku, lebo máme ešte nejakú hodinku. Ale sa na poslom pomaly presúvame, budeme takto to čakať, keď tak už. Ale je to zdarma teda, neplatili sme teraz nič, dá sa nám dostať cez vnútro toho nákupáku, nemusíte si platiť to euro 50 za ten výťah, je to blbosť. Reštaurácia, do ktorej ideme, Petit Bangkok, sa nachádza hneď na zastávke Diagonal. Je to asi nejakých 5-7 minút cesty odtiaľ, inak tu sme vystúpili a všimol som si, že včera, keď som ukazoval tú Casa Mila, tak si dobre pamätám, tu je budova Casa Mila, je to toho architekta, ktorý od Gaudího, ktorý navrhol Sagradu Familiu, čo sme videli na začiatku tohto videa, tak to navrhol, toto jeho posledné dielo predtým, než začal navrhovať Sagradu Familiu. Je to nejaký dom, ktorý nemá žiadnu rovnú stenu, poschodia má rôzne vonkové, tak sa to nachádza aj vo vnútri, tak to vyzerá vo vnútri. Dá sa tam dostať, to je nejakých 25 eur vstup do tej budovy. Neviem, čo tam si to je, neviem, či sa to oplatí za tú cenu, ale dá sa dostať aj dnu. Sa vrátili sem, dneska sme dostali nejaký darček, neviem, čo to je, nejaké rolky s mesom, asi pravdepodobne s bravčovým mesom a sladká kyslá omáčka. To je asi pravdepodobne zdarma, tam dali iba tak. Tak už sme vyšli z reštaurácie, najedli sme sa dobre, mali sme presne to isté, čo včera. Ja som mal možno ešte trocha štiplavejšie, to curry s kuracím mesom. Dali nám dneska ešte nejaké predjedlo, chutilo to výborne, určite odporúčam túto reštauráciu. Až tak nám chutila, že sa vracali cez celé mesto opäť sem aj na druhý deň. Takže určite odporúčam každému, ak sem bude chcete ísť náhodou, alebo hoci do nejakej reštaurácie, ktorú máte vybranú, že chcete ísť do nejaké reštaurácie, zvrajte rezerváciu, keďže tieto všetky reštaurácie sú vždy zaplnené, vždy sú plné a treba proste tú rezerváciu. Tu sme ešte z reštiky vbehli do nejakého supermarketu, do nejakého Nutrino 24. Ukáž, čo sme si kúpili. No, takže Nestí za 3 eurka a tieto orbitky euro 50, hej. Toto? Jeden Nestí? Sme na letisku, asi ja. Jeden Nestí, koľko to je? 1,5 litra alebo 2? No, 1,5. 1,5 litrový Nestí za 3 eurá. Nemal tam ceny, až by som si to aj kúpil za 3 eurá. By som šiel ešte do iného obchodu.
euro 50 tieto žuvačky. A za orbitky, čo stojí 60 centov, tu stojí euro 50. A som si myslel, že to je normálny obchod, ale nemá tam ceny, takže nekupujte si z obchodov, kde nemajú ceny. Keď si pravíte nejaký väčší nákup náhodou. Ale v iných obchodoch sú normálne ceny, akože. Milka, naša milka 100 gramová, stojí 3,65. U nás stojí koľko? Euro 50? Takže nekupujte si veci, kde nejsú ceny v takýchto obchodoch. Tak už sme dorazili na izbu. Ja ti ďakujem za pozornosť tohto videa, toto bude koniec. Ak si video páčilo, zvíňa like a odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Maj sa.